Pred vami sú fotky profesora Lupina z bezpečnostných kamier zo včerajšieho večera. Prepáčte, pane, ale znova chýbajú žiarovky na chlapčenských toaletách. Viete, pán Potter, poviem vám to takto. Keby sa nám po chodbách nemotal čarodejník pod vplyvom, iste by ste trafili tým svojim prútikom do misy. Profesor Lupin mal včera mecheche, na ktoré ma nepozval. Fú, tak ten bol na kokoty. Akože buďme fér, pán profesor. Keď ste sa naposledy ožrali s Hagridom, profesor Dumbledore... Drž hubu. Tak. Vie mi niekto povedať, kto dokreslil genitálie freskám na 3. poschodí? Nikto? Je to na 5 písmen a prvé je L. Nie sme vo vedomostnej súťaži. Pán profesor sa mení na zviera, keď má jebnuté. Ale to ste ešte nevideli, čo sa deje na študentských párty. Ako povedal starý dobrý Elrond. Zlomené končatiny, úd zaseknutý v šuflíku, no videla som hrozné veci. Viete, čo ma zaráža? Moč v tejto starožitnej váze asi nebol zámerom jej tvorcu. Pán Filč od zlosti pohýbal všetky lyžičky v kuchyni. Ty si najebaný včera nebol? Ja aspoň neseriem do kochlíkov mandragory, ty geco.